Je to SDH Lubno, tak uvidíme, čo sa podarí tomuto týmu z Moravy. Taktiež úspešne odštartované, je to skúsený tým, ktorý už dlhé roky beháva. (18.779) je výsledný. 18.779 výsledný, rýchlejší z ľavej strany. 16.933. 16.933, rýchlejší z ľavej strany. A 18.779 výsledný. Toľko teda Sklárny Karolinka, ktorí vás pozývajú k sebe na Raďkovskú grapu a pripravení dorastenci z Vychylovky a potom dorastenci z Podvysokej. Tými, ktoré už v žiackých kategóriách proti sebe súťažili, no a teraz sa posúvajú do kategórií dorasteneckých a budú tam určite taktiež spolu férovo zápoliť.